vašej strany výborný zápas, body určite potešili. Tak samozrejme určite. Hral prvý s druhým a bol to určite prestížny zápas a sme radi, že sme to dotiahli do víťazného konca, aj keď v závere sme trošku. V zápase boli dosť rozhodujúce dnes presilové hry, ktorí sa zaznamenali 2 góly. Ty si sa presadil hneď ten prvý gól? Tak určite som rád, že to tam konečne padlo, lebo presilovky nám veľmi nevychádzali v tréningoch, ale konečne to padlo a sme všetci radi. Zápas mal všetko, čo mal mať, boli tam tvrdé súboje, nakoniec aj bitky. No tak hral prvý s druhým a bol to prestížny zápas, vlastne nám išlo 6 bodov, nie o 3, lebo teraz ma odskočili superovi na 6 bodov a sme ešte radi. S víkendom určite spokojnosť. No 6 bodov a v posledných 2 zápasoch dostal len jeden gól, dobrá vizitka pre defenzívu Košicku. No tak snažíme sa čo najlepšie brániť a zatiaľ to vychádza. Tréner nám určite dobrý systém hry a sme radi.